Čo na to pôjde? Na to pôjde peň. To je tu? To bude kokosky robiť. No, ako mega. Keby som motorovú pilu. To tvoje z katana. Točíš video? Hej, keď to bude zaber. Aj Peťo je pekne v obraze. Oni idú dole. Neviem, či si tak ešte ako to robím. To nejaké deti. To sú nejaké deti, konečne. Ty chlapci, kamo. Kámo, to je crazy, že proste sedíš hore a počuješ, ak ty ktorú bedreš. To oni si myslel, že my sme tak ešte. Ale rozpočuje, horuj! A ty... Chceš to robiť? Nie, ale rozlišujem, že sekeru na to. Ešte ja si idem po kulére. Ja som chcel sekeru. Ale Ale to sa pojebe potom. Ja si idem po kulére. sekeru, To sa pojebe potom. čo sa pojebe? Áno, ale... Moc mi to nejde, ale... Lebo ja to som chcel robiť. Jak to robíš? Len do toho... Vidíš tu? Tu sa dva To treba. dva a v strede tiež? V strede robím, ale by sa to potom ľahšie vzalo, vieš. Bench, potom varuj! Varuj! Kámo, mega som sa neposunul. To je strašne malý tento zarez na strome. Na biče to bude z druhej strany robiť. Daj. Čo robíte páni? Si ďahne. A potom šmysli, že to rodina. No to robíme na drevo. Ide to tam na ľudové To si milície. točil fotku? Na ľudové milici. Toto je tá fotka. Toto je tá fotka. Musím mať konkurencie. Počkaj, chcem sa. Tonek, ok, pekne. Parujeme, ok, výborne. Kámo, to vyzerá, ja... Čo si robil? Neviem, na čo je toto? Aby sa to nezaseklo. Toto je tá spraviť. Nie, to pošli. dobíjanie divokého západu. Adam, toto omrknul, čo to dobre robíme. Čo máme stromka. Nečakal som, že v sobotu budem rúbať stromka. Už jeden padol, hej. Cigáni toto robia každý deň. Čo si je? To je sloboda, to je sloboda. To je ten oslobodenie od kapitalizmu. To je sloboda. A ja si chcem troška porúbať potom. Poď tu. Poď piliť. Ja, čo vlastne tu robíš? Y, aby sa tam potom vmesil. Čo tento chlapec robí? O, hele. A čo sa tu snaží? To viem na gitare zahrať toto. To je strašne easy. Tak, tak. Nice. Len aby to bolo, čo potom odpadlo, vieš. No. Ty, aké by si to každý deň robil? Prvýkrát robil. Vidíš tú formu? Stáň ochytaj. A strašne dobre to znie, kamo. Amerika, vedel si, že to sú prví, ktorí, okrem Beatles, O, ktorí na Belgiu. boli v tom label Apple Music. Odjebať, ale potom. Amerika boli. Čo tiebe? Toto sa robí kokosky. To je to vysoko. No a na druhej strane to... Myslím, že Šaňo nebude robiť, lebo tam nedočiahne. To druhý bude musieť robiť. Nielen tu máš kokosky, stoj. Presne, že si... No však toto, že to je ako... Počúvaj, nech si niekto sadne na druhému na potom na plecia. To je pekne napísané. Nemáš balans. Ani jeden. Jak si ho podržal, aby nespadol. Alexa. Jak sa žal. Skús, že viac potiahnuť. No a to sa dosť kokocky na to, no. Ináč, z pekačky nikto nesleduje. Sa tu z ďalky. Hell boy. Dobre to vyzerá začal, Adam. A nemusíš to až také potom silno, ale proste nech to je silno, chápeš? Ale aj na druhej strane treba. Aj. Tam to bude horšie.
Keby máme, nie je taký ľavák, lebo tu je dobrý Nie stoj. som, no však toto. A sa strašne blbo pravou rukou. Kokoti. Ale tu je na ľaváka dobré. No však toto, ale že... No, Si ľavák? nie som. Obojručný. Skúsim. No neviem, či to ti povedali. Skúšaj tu, alebo tu vieš dobre zarobať do tej časti. Obojručný. Peťo, Peťo honil na vorku. No tak tu? No tak, že by si to vieš, hlbšie zarezal. No nižšie určite. Jak to lokty. Ne, jeb na to. Jeb na pičovina. Spadne ten skôr nahodou tam. Akože, tak to by bolo ideál, akože. Ale vieš, to potom budeme musieť... Ty kokot. Tak varuj. A to je ináč oveľa väčší ináč, jak ten druhý. To bude fajn najebať, ináč, keď toto spadne. No toto je jedno, dobre. Ty kokos, to je fakt vysoký strom, teraz som sa pozrel hore. Akože tam ten bol rovnako vysoký, ale nebol taký hrubý, vieš. Oj boha. Jak toto mohli ľudia robiť? Hej, no kamo. Predstav, že by si nemal pílku, jak by si to robil. Kameňom. Predstav, že to si musel robiť kameňom, kamo, fakt. Pre boha. Uj, kamo. Vidíš? Alex, daj nám sekeru. Počkaj, Len nám požičaj teraz som to chytil. He's in there. Dobre, už ti to najde, daj to som. Stamina. Nie takú šálu. OK, to, do toho raz jebneš, tak fajne. Hej. Nes... No hej, dobre. Kamo, zostrým. Dobre. A to Dobre. nevyjebne, Hej, tak. zostrým tak. Zostrým musí, lebo to sa... Dobre, Peťo. Aha, tak. No. Daj. Alebo nie je Skryl to. Z kamene. Pozor na to tu. Tam je chaos, to nevieme. Asi. O, tak. Ešte z druhej strany. A však už to je, či? A z druhej strany, akože chápeš. Aj to viem zahrať na gitaru. Stone Age video. To som nikdy neskúšal. To som nikdy neskúšal. Nie to ťažké, len tam je ten akord je taký úplne, že všetkými prstami musíš. Aj palcom. Hej, tak palcom dve, neviem čo to je za akord, ale sa škoda. Palcom, tak. To budem musieť na to kúpiť. Ja to mám v playliste, ale... A už plánoval som si toto. Toto si zoberiem. Dobre, teraz som to dobre dal. Čo? Mám na sebe taký miazga. Jazdu, ale to... Živica. Živica. Jazgovci. Miezge čelás. Dobre si pokrčil, čo ti jebe. Čo? Ale to stávame, však on je Rusnak. Vidíš, keď potrebuješ začuť, to zavolaj Ukrajinca. Zajmač, aký stojím nad nimi. To kameňom to je vedosol. Nekromancer. Kamo, koľko máme treba? Kromanonec. To potom speed-upnú sme to video, kamo to je ten proces, ako to Ja to všetko natáčam. Hej, celý čas. Až do pádu. Alex, druhú stranu už daj, ne? Pekačka. Teraz nechcem. To je práca. Idem doplniť síly. Jesť sa bude až po dobre odvedenej práci. Ja idem doplniť síly, ak sa mohol vrátiť naspäť. Čo, ne? No. Bola správa, ešte aj z druhej strany. Hell. Počkaj, tak. No, hej, možno. Počkaj. Je tu to... Android. Počkaj, nerob teraz. O kurwa. Dajmy tomu, že...
Dawaj pozor na oči. Kamera nechceš? Vieš, ako napúpované pojem ľahšie na pravej ruke. Alex, Čo robíš? Čo? Čo robíš? Ešte aj z druhej strany treba, ne? Hej, ale nemusíš to až také. Takže budem také malé. Tam stačí malá jamka, nech to tam zapadne kus. To potom spraviť ty na šrocnúť. Však ja robím, na čo iné. Kurva, neviem. Je tu kvázi poriadok? Je tu kvázi poriadok? Asi cca tak. Toto robím. Ale také skôr na borovice. no veľmi teraz ide na dobou takýchov. Dali sa to lepšie robiť. Potom budeme všetci utekať, hej? Tá o chvíľu už bude treba. To je možno veľa. Hej. Či? Aj kus veľa. Hej to. Ešte? Tak. Asi tak, no. Píči. Vybač. Padne tam pojom. Aj, pane. Nebolo by zle, keby tam padne ináč. Lebo tu na fajne zoberie so sebou to ten veľký tonák. Tu napadne. Alex? Ja mám safety screen. Mohli si riešiť ľahko ten druhý zakresal. Do piči. Jak toto takto mohol robiť? Chcel to zaprieť, Chceš vymeniť? OK, môžeš prísť skúsiť to ešte. Tá ty to robí. Len to už podľa bude padať do chvíľu. Hej, počkaj to. Tu na? No. Zapri sa tu na nohou, louk je to fakt, že dobré. Ale tu na normálne, o to si daj hore, na to si daj nohu. Fakt, že sa lepšie robí, po takým uhlom. Pozor, to sa nahoriť. Dajte mi pilku na chvíľu, bo ja tu mám klinec. Klinec, ale Šaňovú pilku môže zobrať. Zober tú pilku. Tam máš pilku na kou. To mi stačí, to není toto. No dobre, tak je celkom naklonený, tak ten tam vymáhajú, reálne opadne. Bob Dylan. Hej, to je ešte tam. Neviem, či to kamerujem, ale chcem sa zapojiť. Lebo mi celkom vtipne, že by som nezapojiť. Už 14 minút to nakrúca. Nakrúca tá kamera. A ja sa ešte doplniť. To už o chvíľu bude padať ináč. Počakačky, keď chceš tam. Toto tú stranu, Alex, poď. Toto tu som jedal. Tu na, tu. Aj toto. No hej. Toto tu? Tak, hej, skús.
Pozor na triesk. Ty, to normálne jak... Piče, neviem. To tí fialoví, vieš, keď sú v tomto narageovaní. Clash Royale. Lumberjack, kam. Lumberjack. Dajte mi takto kameň a rejšť. Ty koňa. Aha. Dobrá forma. To je fesko kocky uhol. Nestiahneme tu už dole. Ale jak? Ne, ešte ne. Ešte tu je také hrubé, keď sa pozrieš. Tu je hrubšie, jak ja stojím. Keď sa z tejto Tu z pozrieš. tejto strany by si to vedel dať. Čo sa mi stalo? Je to kvetok taký? Nie, to je komár. Je to kvetok, ale... Kvetok je. To bol jak ten beat z tej rozprávky, vieš. Kviet. Ferdinand. Pomôže. Hej, ale ináč nejaké lano, kebyže tu máme, to by sa super stiahlo dole. Môžeme sa obes. A o čo? Tak hlavne. Ale nemáme lano. No keby ho máme. Keby ho. Hypoteticky. Hypotonicky. Hypertonicky. S nižšou koncentráciou ako Vyššie. roztok z... Dvere. Break on through to the other side. Ja len dvere do piče, mám taký pocit. Streame ako kokot. Už sledujem, či to nepadá radšej. To pôjde o chvíľu. No, ešte mu daj kus. Tu na to je strašne hrubé, keď sa pozrieš z tejto. Ja to vidím, ale ja tu nemám jak. Z tejto strany skús nejak jebať do toho. Ježiši Krist. Piči ono v oku to mám. Hej, Treba stredať? vyberám zvuk'a. Chlapci, som na vás pre. Zúri je super mesto. Fakt, Super Poďme si tu postaviť gauč. reálne. Daj sme tu gaže. Tak sa ty čo? Pozbierame ihličia a naplníme Stratil vak. si vieru v úctu. Kto chce pizzu? Ja, Ty máš reálne pizzu? akože doma. Obedaj. Dobre. Les 56. Definuj doma. Svet je tvoj domov. Je tvoj dom. Každého domov niečo iné. Alex, skús do toho jebnúť. Že Celý čas do toho jebe. Nechcem mať. A dnes to Nie na počuť. seba. Ja ale nemám, Peťo, tu nemám parku, keby som hore, už by to išlo dole. No aj, Keby sme... to je tu cigán. Kamo, reálne to už pôjde. To je tu cigán. No Mišo tu není a dobre, že sme ho nikto nevolali. Ho by zobral ten strom. Pada sem. Varuj! Pada. Varuj! A počujem sa na video. Nepadá. Nepadá, však nepadá. Dobre, je dole. Pekne. Počkaj, podrž toto. Daj mi to si ešte. Pilku zaberá. Pilku, no. Ne, sekeru. Pilku, nešekaj. I got it in time. Idem. To je úplne safe vest. Do piči, my sme zlomili ďalší strom. Piči. Krkovička, To zo spodu. počkaj, dáme dole strom. Ale už to treba, bo sa spekne, ty kumaj. A však si daj. A však ja už mám. Tak ju vyber, polož mi ju na servitku. A druhý strom sám sa zlomil. Hej, To môžeme na oheň. poďme sme ho rozjebať. Na oheň, A tam hej. dva až, Mokré aj drevo. druhý, ešte jeden. Čo ti jebe? Dobrý pád, chlap. Kamo, jedna sekera, normálne celý tento. Ja sa cítim z Vinland Saga. Thorfinn. My sme jak ty na ostrove, vieš, ten Survivor, toto čo tí muži proti ženám, čo boli. Pizza? Už je? Ja aj takú. Nice.
si. Už to ide. Ešte Čo? No to bude tvrdá ciga potom. Už ide? Alex, nutricie. Čakaj. Chceš, aby ti spadlo tu na, hej? to je jedno. Mám to spadlo. Ja ty to musíš zdvihnúť. Daj silnejší. Zhruba pár trhov, nie to zle. A myslím, že môžeme to video. Hm? To daj kamo tak na 20 krát spíta.